Zdravím vás, bratia a sestry, sledujete Bibliu za rok. Dnes sa budeme venovať ďalšiemu pokračovaniu Božieho Slova. Pôjdeme do 1. Možišovej alebo Genesis 18. kapitole. A tu vidíme, ako prichádzajú hostia k Abrahamovi traja, ktorí e, sú nevieme, kto sú. Sú nejaké určité výklady, pravdepodobne sú to dva anjeli so samotným Bohom a prichádzajú za Abrahamom, aby pripomenuli, že Sára naozaj porodí syna a Abraham bude mať syna. Ďalej, keď prebieha diskusia, tak vidíme, že Boh sa prihovára sám, sa rozprávajú medzi sebou a hovorí si, že Abraham je môj priateľ, nebudem mu zatajovať a oznamuje mu, že Sodomu a Gomoru plánuje zničiť. Na čo Abraham odpoveda tak, že e, začne sa prihovárať. Pravdepodobne preto, že má tam rodinu, prebýva tam Lot, jeho synovec s manželkou, s cérami, s so zaťmi a Abraham začne diskutovať, začne proste s Bohom zjednávať a hovorí, že však, Bože, ty si spravodlivý, nezničíš predsa spravodlivosť nespravodlivým. A začína také malé zjednávanie, začína na nejakom počte ľudí, až skončí pri desiatich ľuďoch. A tam je zaujímavé to, že pravdepodobne Abraham myslel práve na svojho synovca a predpokladal, že ich, ich asi desať na čo Boh povedal, že keď nájdem 10 spravodlivých v Sodome Gomore, nezničím ju. Ale vidíme, že Boh nenachádza tých 10 spravodlivých a tak sa rozhodne zničí Sodomu Gomoru. Ale dvaja mužovia, teda anieli, prichádzajú do Sodomy, aby varovali Lota. Keď prichádzajú do Sodomia a Gomory, vidíme tam jeden taký zaujímavý veršik, že Lot sedí v bráne, čo hovorí nám o tom, že pravdepodobne Lot bol v Sodome nie obyčajným občanom, ale mal nejakú pozíciu, mal nejakú autoritu. To znamená, že napriek tomu, že Sodoma bola mestom hriechu skazená, tak Lot mal tam určité podnikanie, mal určitú autoritu, keďže sedával v bráne a prichádzajú k nemu tí dvaja mužovia, a on ich pozýva k sebe domov. Čo je veľmi zaujímavé, že oni odmietli ísť k nemu domov. A e, prečo nevieme, pravdepodobne... Keď išli k abramovi, tak prijali pozvanie, tam nechceli prijať pozvanie, takže asi Lód nežil úplne dobrým životom. Ale nakoniec ich presvedčil, ale čo sa stalo, prichádzajú mužovia, starí, mladí, dokonca deti, aby chceli znásilniť týchto dvoch anielov, na čo Lód sa postavil proti tomu, ubytovali ich k sebe domov a nechcel, aby také niečo sa stalo, chceli, chceli im predhodiť svoje dve céry na čo mužovia oslepili týchto ľudí. Aj napriek tomu, že ich oslepili, tak uh, oni ďalej hľadali kľúčku. Teda vidíme, že Sodoma Gomorra bola veľmi, veľmi skazené mesto. Uh, sú veľa zaujímavých informácií okolo Sodomy. Napríklad uh, jedno vám zmienim, že údajne na uliciach boli postele, na ktorých prebiehali tie znásilnenia. To nie je samozrejme v Biblii, ale sú aj iné texty, ktoré vieme si naštudovať a tam sa o tom zmienujú. Keďže aj prišli za tými mužmi a chceli vonku na ulici z nás, tak pravdepodobne tam možno aj tie postele boli. Tá zmienka je ohľadom toho, že keď prišiel nejaký host alebo nejaký pocestný, tak mali právo proste s ním straviť noc. To boli také divné zákony Sodomy, ktoré nie sú samozrejme v Biblii, ale poukazená na to, že niečo na tom je, pretože títo uh, ľudia, keďže chceli znásilniť týchto anielov, bolo to veľmi zvláštne. Uh, následne ustávajú u neho doma a varujú ho pred zničením. Lot uh, nejakým spôsobom začína to hovoriť svojim zaťom. Tí samozrejme ho berú, že asi sranduje, že to nie je vážne. A tu vidíme, že nebrali veľmi Lota vážne ako jeho odovzdávanie božích pravd, pretože brali, že ako keby žartoval, ale nežartoval, bola to naozajstná naozaj pravda, Boh chcel zničiť Sodomu. Ráno anjeli budia Lota a tam je také zaujímavé slovo, že beznádenie predlieval, teda váhal, nechcel, nechcel ani odísť, ale keď našiel milosť u Boha, tak pochytili ho za ruku a vyvedli ho von aj s manželkou, aj s dvoma dcerami. Pravdepodobne tí zaťovia ostali v Sodome a boli, boli zabiti, boli zničení spolu so Sodomou. Ale vidíme ešte jeden, jeden vážny, vážny, vážny bod, kedy lotová žena, to tiež nám ukazuje niečo o manželstve, keďže Lotová žena bola kananejka, tak ona mala veľmi dobrý asi vzťah k Sodome a nechcela sa nejak zrieknúť toho mesta, nechcela sa tam nejak výjsť. Aj také sú špekulácie, že či náhodou Lotová žena nemala veľký podiel na tom, že Lot sa rozhodol ísť do Sodomy bývať. Ale to si môžeme sa domnievať, ale vidíme, že sa otáča a mení sa na solný stĺp. A to je také upozornenie, že máme byť poslušní Bohu. Potom je tam veľmi zaujímavá zmienka, že keď, keď sa ona otočila, Boh ničil mesta okolia. To znamená, že Boh nezničil len Sodoma a Gomoru, ale ničil aj okolité mesta. To nám zase hovorí o tom, že každé mesto má určitý vplyv. Aj Sodoma a Gomora mala určitý vplyv. To znamená, že diabol prebýva nad mestami. Vidíme to aj napríklad v Babylone alebo v Pergamone. A vidíme, že Sodoma a Gomora mala vplyv aj na okolité mesta. Teda na to nesmieme tiež zabudnúť že nielen Sodoma a Gomora bola zničená, ale boli zničené práve aj tie okolité mesta. A potom prichádza ďalšia situácia, kedy už e, e, anjeli vlastne chceli vyviezť vý, z toho lot, e, lota a povedali mu, že choď na, na vrchy. A on odmietol ísť na vrchy. Už vidíme, že jeho myslenie nebolo stotožené, Už nebol ako Abraham. Už e, vymýšľal si, nechcem ísť na vrchy, tam neprežijem, chcem ísť do mesta. Tak nakoniec sa rozhodol, že presvedčili, aby ho pustil do mesta a pustil do mesta Coar. A Biblia ďalej pokračuje a hovorí nám jeden zaujímavý ďalší príbeh a to je to, že lotové cery ich... ich myslenie, ich povaha bola už nejakým spôsobom trošku skaznejšia, pretože sa rozhodli, že budú spať s vlastným otcom, že budú s ním stráviť noc, aby zachovali potomstvo. E, tam je ťaž, tiež také na tom zvláštne, že loď sa nechal opiť, teda či už pil, alebo nepil, nevieme. Ďalej Biblia pokračuje, že je tam e, taký príbeh ohľadom hľadom Abrahama a Sáry, kedy Abraham zavádza Abimelecha, aby... E, e, neohrozil svoj život, tak tvrdil, že Sara je jeho sestra. Teda ona je jeho sestra, aj keď nevlastná, pretože mali spoločného otca, ale mali rozdielne matky. Ale toto klamstvo sa stane veľmi nebe nebezpečným práve pre Sáru, ale vstupuje do toho Boh skrze sen a hovorí Abimelechovi, že musíš prepustiť Sáru. A to je tiež veľmi zvláštne, že rozpráva sa v sne s Abimelechom, že nie je to taký obyčajný sen, ale prebieha tam určitý dialog. Následne vidíme, že pokračuje Biblia v tom, že sa narodí Izák, Bože zasľúbenie sa naplní a vidíme, že Boh proste splnil svoje slovo. Veľmi pekné je tam, že Abrám urobil hostinu, keď odstavil Izáka od, od Sáry, urobil hostinu, teda prestal, odišiel z mliečka na vyš lepšiu stravu, oni to vtedy oslavovali a potom prichádza ďalšia situácia, ktorá je smutná, že Sára vlastne sa postaví proti služke Hagar a vyhne, nakoniec prnutí Abraháma, aby ju vyhnal von. Hagar ostáva na púšti, ale očakáva smrť, dojde jej voda, ale prichádza aniel a zasľubuje, že aj z neho bude veľký národ. Toľko na dnes, máte porušený deň. Dovidenia. Cieľom projektu Biblia za rok je prinašať k vám Božie Slovo. Ďakujeme, že nás sledujete a že nás podporujete.